zavodnili a neboli pozemok je dobrý. A prednosta okresného úradu prisľúbil, ja som si musel jednať, že ešte raz bude jedna na ministerstve, že môže byť aj nižšia cena, ale nie tvrdí, že bude. Ale maximálne bude 1500. Ďakujem vám, doktorovi. Stačí? Môžeme pristúpiť k uzneseniu 55. Uznesenie číslo 55 2015 obecné zastupiteľstvo Malackého schválili kúpu spoluvlastníckeho podielu do rodinnému domu súpisné číslo 654 na parcele číslo 618/1 a k pozemkom parcela číslo CK 618/1 o výmere 437 m2, druh pozemku zostáva na pôvodu a nádvoria a parcelné číslo CK 618/2 o výmere 1349 m2, druh pozemku záhrady zapísaný na liste vlastníctva číslo 915 katastrálne územie Nálepkovo, a to podiel 9573/10 000 v celku v vlastníctve Slovenskej republiky v správe okresného úradu Košice. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Všetci poslanci ďakujem. Bod číslo 8. Protest prokurátora Všeobecného zavedenia nariadenia číslo 5/2011 požiadny poriadok obce Nálepkovo zo dňa 21.12.2011. Otváram tomuto rozprávu. Ja len sa naozaj, že musím prihlásiť k tomuto, pretože keď si spomenul pán Rickweiss, tak sme museli schváľovať tento požiadny poriadok obce v tom 12. mesiaci, pretože to bolo nariadené. Už teraz si nepamätám, či pán Brziak ako prokurátor to nariadil vtedy v tom čase, alebo požiarníci do Sudinskej. Môžem to uznať? Tak tak, jak aj bolo na uznesenie vtedy v roku 2011, ako v dôvodovej správe napísané, tak môžem to aj prečítať alebo povedať. Vlastne samozrejme tým, že ak sa vyvíjajú právne predpisy v oblasti ochrany pred požiarmi, tak aj iné právne predpisy, tak aj tou kontrolnou činnosťou štátneho požiarného dozoru boli niektoré veci v požiarnom poriadku vytknuté obci, ako že ich treba aktualizovať. Tak vlastne vtedy sa svojím spôsobom to všeobecné záväzné nariadenie uskutočnilo kvôli tej aktualizácii, ktoré bolo na podnet kontrolných orgánov, spracovaná aktualizácia požiarneho poriadku obce. Či to bolo v súlade s zákonom o obecnom riadení, alebo tým ja nemôžem komentovať, nie som právnik, ale vlastne tá aktualizácia bola vtedy prerokovaná v roku 2011 ako nové všeobecné záväzné právne nariadenie obce. Čiže kvôli tomu aj viac menej. S tým, že vtedy sa tiež ten zákon o ochrane pred požiarmi menil, ktorý sa mení až do dnes a má byť nový. Takže asi neviem, či to prečuje, prečo vtedy to bolo produkované na pôvodne. Ďakujem pánu Rickweisovi. Poprosím týchto pánov, ktorí píši, aby boli také laskavé sa podpísať na prezenčnú listinu. Ďakujem. Poprosím pána pekného uznesenie číslo 56. Uznesenie číslo 56 2015 obecné zastupiteľstvo vlády verejné vedomie protest prokurátora od 9.3.2015 PD 67/15 8810 vo veci zrušenie nápravného VZN obce Nálepkovo, požiadny poriadok obce Nálepkovo. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Ďakujem. Vystupujeme k bodu číslo 9. Ešte máme požiadny poriadok obce. Ale teraz čo máme dva kartúny. No nie, tam je zrušený prezident. Takže uznesenie 57 ešte.
tomuto bodu diskuziu? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Uznesenie číslo 57/2015 obecné zastupiteľstvo Novákové. To ste tušili bez jedného, to bolo jedno uznesenie, a teraz sa to pokiaľ poriadok. Teraz ideme rušiť, vtedy sme zobrali na vedomie. Uznesenie číslo 57/2015 obecné zastupiteľstvo Novákové ruší BZN obce Novákové číslo 5/2011 požiadny poriadok obce Novákové zo dňa 21.12.2001 v prvom rozsahu. Kto je za toto uznesenie prijaté? Ďakujem všetci. Teraz ideme 9. bod, a to je požiadny poriadok obce Novákové. Otváram rozprávu. Pokiaľ. Nech sa páči. Nie, že by som za každú cenu musel, ale tu mám, lebo v poznámke bolo, že poslanci by sa mali vyjadriť o obecnom požiadnom zbore. Poviem tak, že 4 roky som sa snažil, aby tento obecný požiadny zbor fungoval, tak aj má fungovať, ale bohužiaľ situácia je taká, aká je. Máme tu jednak predstavnuté, jednak tí členovia, ktorí sú v požiadnom zbore, tak sú mimo obce Nálepkov. Väčšinou sú vonku v zahraničí, alebo sú na prácach mimo obce Nálepkov. To znamená, že keď si prečítam, lebo tu je po 10 členov obecného hasičského zboru, tak sú tam sami dôchodcovia. Sem tam sa nájde nejaký Dušan Oravec, napríklad ten je mladší, ale napríklad Miroslav Pacar nebol v Nálepkovi už niekoľko rokov, čo ja viem. Takže v podstate, čo sa týka obecného hasičského zboru, je tam veľmi zlá situácia. Takto chcem len takto doplniť, že rozmýšľame už nad tým, že všetci takí pracovníci ako v KERku pod obcov, že prejdeme potom s pánom doktorom po zákon, že by sme im dali do pracovnej naplne aj túto povinnosť, že by boli aj dobrovoľní požiarníci v rámci obce, v rámci tak občianskeho zboru. Nie som si istý, či to tam môžeme dať. Môžeme na nich to môžeme naliehať, aby začali takto pracovať, pretože tak sme to robili ako s robotníkmi v lesoch, tak obce Nálepkovo, a tak sme robili potom s robotníkmi, ktorí boli ešte tu bývala TKŠ a tá služba v obce Nálepkovo. Čiže jednoducho to musíme zaktivizovať, tak aby bol tento zbor funkčný. Zatiaľ je najviac funkčný zbor v Svetom máme. Tam sa boli takto s pánom Richajsom na výročnej, teraz pripravíme ako po Veľkej noci zase tu, ako výročnú schôdzu. A musíme to všetko zaktivizovať a vrátane potom aj vozidiel, aby boli funkčné, pretože máme takto terária, takto nefunkčná, stará viazka nefunkčná. Takže sme troška takto spadli na úroveň, ktorá bola v roku 2010, keď to bolo ešte ako tak pojasné. A teraz takto, že musíme potom spolu s pánom Richajsom a s pánom zástupcom zaktivizovať vlastné ako takto sily a sfunkčniť celý požiarny zbor, tak ako tam sa píše, že tie paragrafy počet 24, aby boli naplnené požiarníkovia. Čiže takto premyslíme požiarky do domácnosti a tak ďalej vo vzťahu k našim romským spoluobčanom, takže máme čo robiť. Na to je tam taká poznámka, že by poslanci mali tiež dať potom nejaké podmienky, že ako to riešiť. Aby to nebolo len na starostovi a zástupcovi, aby sme sa predelili spoločne na tejto zodpovednosti. Niekedy chodili aj po súťažiach, nie? Nemali aj úzbu. Tak chodilo sa po súťažiach, chodili dievčatá súťažiaci. Boli tu celoslovenské preteky, v rámci Slovenska boli niekedy v roku 95 bola to veľká súťaž v rámci Slovenska. Ale jednoznačne táto generácia už je dôchodková, ako pán Bušar, pán Duhoš, a jednoznačne my sme nastupcovia. Takže musíme niečo ako v tomto smere tiež ako sa zaktivizovať a vrátiť to späť do týchto vaj. Čiže nie je to žiadna vyčítka, lebo je to generačný problém, ale treba takto nás zaktivizovať, zvlášť takto by bolo dobre takto cez ako školu,
tak obecnú políciu do toho zainteresovať a vplyvať potom na mládež. Čo sa týka techniky, aby som doplnil, pretože tu s pánom Rikvajsom sme sa snažili prakticky nejakú techniku do obce dostať. Núkali nám akurát jedno terénne vozidlo, ktoré malo spotrebu takú, že to sa nedalo ani prakticky existovať. A čo sa týka techniky, no v minulom roku sme to ešte dostali na STK, ešte bolo, ale viem, že cisterna je už v takom stave, že už tečie z každej strany a čo sa také avie malo vyše 40 eur. Takže tam je to. Takže máme na tomto poli čo robiť. Je veľa práce pre mňa. Musím ešte si aj doplniť trošku len krátko, aby som si zdržal rokovanie. Samozrejme to, že obec má povinnosť riadiť obecný hasičský zbor, keď prihlásil zákona 314 roku 2001 o ochrane pred požiarmi a je to povinnosť obce, ktorá má viac než 500 obyvateľov. Čiže jednoznačne obce na školu sa to týka a tomu sa nedá vyhnúť. Čiže jediná možnosť, kedy by sa tomu dalo vyhnúť, by bola zmluva s obcov, ktorá tento hasičský zbor má. Čiže jedine, že by sme s niekým zrobili zmluvu, že nám túto činnosť budú zabezpečovať. Podotýkam, že členom obecného hasičského zboru nemusí byť člen dobrovoľnej požiarnej ochrany. Základná organizácia dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktorá v obci je, a obecný hasičský zbor sú dva rozličné pojmy. Čiže obec môže si tento obecný hasičský zbor zriadiť aj z nás, ak tu sedíme a nemusíme byť členovia dobrovoľnej požiarnej ochrany, ale musíme splňať kvalifikačné predpoklady školenia, odbornú spôsobilosť a tak ďalej. Čiže to treba tomu takto rozumieť. A to, že vlastne boli títo členovia dobrovoľnej požiarnej ochrany, bolo plus, lebo absolvovali rôzne tie tematické školenia. A je pravda tá, ako som starosta, že je to už prestarlé. A druhý problém je to, že zase tí mladí, ktorí by boli alebo možní v tomto zbore pracovať, väčšinou všetci robia v zahraničí, preto aj tu pán poslanec, robili sa cvičenia, robili sa súťaže, chodilo sa na súťaže, ale skutočne sa mi pod rukami rozpadával ten zbor, lebo sme niektorého vycvičili a o mesiac povedal, že ide do Anglicka, alebo ide tam. Takže je to veľmi ťažká práca, nielen v obci Náhodkov, ale v každej jednej obci. To môžem povedať aj z výboru z Spišskej, že celá tá dobrovoľná požiarna ochrana. Trošku teraz svíta nádej tým, že keď ste postreli v televízii, čo dávajú minister Kaliňák, cez vlastne dobrovoľnú požiarnu ochranu idú rozdielovať nejakú techniku v rámci povodňového zabezpečenia, nejakú techniku, tak vidím možnosť tam, že by snáď sme mohli niečo začať lobovať, len skutočne zase všetko ide, jak to v našej republike býva cez politiku. Čiže zase obce, ktoré majú také trička, by som povedal, majú bližšie k tomu, jak tí, ktorí, alebo nejakým takýmto spôsobom. Ale vyzerá tak, že zase idú, uvedomujú si naši čelní politickí predstavitelia, že tá dobrovoľná požiarna ochrana to, že keď mám v obci fungujúci hasičský zbor, tak je to prínos pre obec a preto tak, jak je povedané v tomto materiáli, že sa vyzývajú aj poslanci k tomu, aby nejakým spôsobom niečo k tomu povedali. Skutočne je potrebné, aby každý v rámci svojho združenia vo svojich prívržencov hľadal možnosti, aby títo ľudia prišli na hasičskú zbrojnicu a ponúkli sa, že by boli ochotní pracovať v tom. Ďakujem. Ďakujem. Pán Lukvajzovi, má ešte niekto niečo? Pokiaľ mi poprosím pána Lechmera, číslo 58 2015 Z, obecné zastupiteľstvo Národkové schvaľuje požiarny poriadok obce Národkovo zo dňa 30. 2015 účinnosťou 1.4.2015. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie. Ďakujem všetci poslanci. Pristúpime k bodu číslo 10. Informácia stavebného úradu obce od 1.1.2011 k 28.2.2015 o počte dní vykonaných úradných výkonov. Prosím, k tomuto bodu otváram rozprávu. Pokiaľ nikto nič, poprosím pána. Uznesenie číslo 59 2015 o Z, obecné zastupiteľstvo Národkové verie na vedomie informácií zo stavebného úradu obce od 1.1.2011 k
28.2015 o počte nevykonaných právnych výkonov. To je tak vynesené uznesenie. Ďakujem všetci poslanci. Vystúpime k bodu číslo 11. Zmluva o odpite túlavých zvierat s mestom Spišská Nová Ves. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. K tomuto bodu. Roky sme sa snažili ohľadom túlavých zvierat. Viete dobre, ako to vyzerá, keď dáme deti do školy z rómskych osad. Za nimi ide trupa psov a v podstate nedá sa s nimi poradiť. Šéf obecnej polície by mohol o tom niečo povedať, pretože naozaj sa nedá. Som veľmi rád, že sa uzavrala takáto zmluva, ale neviem, či doriešime, pretože po 28 dňoch im prakticky končí karanténa a pokiaľ si nikto nevyzdvihne, tak tí psi zostávajú zase na bedrách obce na Lepkovo. To znamená, že my budeme nútení vytvoriť nejaké pracovisko alebo niečo, budeme tých psov chovať a mať ďalej opatrenia. Takto, pán poslanec, ste povedali, že či sa niečo zmení. Tak to musí sa niečo zmeniť. Jednoznačne nemôžem povedať tak, že deťmi do školy príde tu 20 psov a sa držujú celý, keď čakajú na nich, ako mi to aj poznačené policie. A to nie je tak riešiteľné. Keď 20 psov príde, tak pôjde naspäť spätne, nie? A v našej pomoci, cez lesnú policiu a tak ďalej. Čiže znova niečo teraz, tu už je také plus, a už teraz tak sme pesimisti. Tak toto musíme riešiť. Čiže prvý krok je tu, ako zmluva, ako mestskou policiou, ako Spišské Nové Vsi, tak odky. A potom uvidíme, že čo. Tam budú psi, tu je ceník, čo budeme platiť a tak ďalej. A potom sa to bude riešiť. Ale sme už dopredu takto pesimisti, že niečo, čo chceme robiť, takže nevíde. Treba to spraviť aspoň, že by sme mali robiť otázku, koľko vlastne tých psov je. Ale presne takto pondelok som volal ja načelníkovi policie, jednoducho treba potom hľadať majiteľov tých psov, zavolať na prestupkové konanie, dať tam nejaký postup, nezaplatia, tak musia zaplatiť. Tak poďme to riešiť, na čo máme potom ako policia tak obecne tu? Čo to má robiť, vy poslanci, alebo ja ako starosta? Tak poďme to riešiť. A poďme za tými takto Romany a poďme takto represívne, takto 5 eur, alebo 10 eur, dať nejaký postih a riešiť, urobiť záznam, že by mal pocit odpovednosti, ten dotyčný, to nie je náš pes. To deti to niesli. Ktoré deti? Či je moje, naše? Tak to detsko mali byča, ne? Tak poďme to riešiť. Čiže to je tu prvý krok, že chcel pán ako komár s nami staví ako zmluvu, pretože povedal, že už má toho toť, má 12 obcí, povedal, že dobre už aj na Lepkovo. Dnes bol na školení tu a prakticky povedal, takže sa im to tak opláca. Majú s tým starosti, tak to máme tam plný tak buď v Spišskej, niekedy takto sa tam predajú, niekedy nie, tak potom budeme sa musieť dať potom náklady. Alebo tak budeme potom na Lepkove nejaký tam buď pre psov, spolu s veterinárnym. Aj to je riešenie, nie? Aj to má ísť potom takto zabrníky, ako sa dohodnúť a poďme to riešiť. Tak to je cestné riešenie, lebo už sme teraz takto pesimisti hneď, ako na úvod. Poďme trošku s optimizmom, že tento problém je riešiteľný na Lepkove. Tak poďme do toho spoločne a poďme. Tak, keď bude robiť takúto, tak sa spraví takúto. Alebo nejaké vozidlo, alebo takto potom sami budeme takto odkým. Lebo po zdravotnom stredisku chodí 15 až 20 psov denne. Tu, takto cez sobotu, nedelu sadím tu vonku v parku, 5 až 10 psov po parku chodí cez deň. No a každý predie a nič sa nedieje. Čiže poďme to riešiť, lebo tak je to problém na Lepkove. A veľký problém teraz. Niekedy v roku 95-96 sme rozstrelili viac ako 40 psov za 2 dní a bol som populárny v Slovenska. To je tam zbieral poštát a tak ďalej a písalo SME a Korda, všetci písali tak na Lepkove. Ale sme to poriešili, aj keď nie vhodnou formou. Takže teraz poďme to riešiť. Ja nekritizujem to, že ja schválim, ale prakticky som za, aby tá